Prezident musí mať určité hodnoty a pre mňa ich pán Pellegrini a pre môjho voliča nezastáva. Je jasné, že agresorom je Rusko. Ruská federácia neporušuje medzinárodné právo a nie je agresor. No, u pána Pellegriniho ešte mám výhodu, lebo je ideový zradca programu Smeru. Je jasné, že agresorom je Rusko. Nie je agresor. Pellegrini sa správa tak, ako keby z koalície chcel ujsť do prezidentského paláca. Treba ešte robiť. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. A mne zatiaľ moje vnútro a moje srdce a moje presvedčenie nedovoluje ani len uvažovať o prezidentskej kandidatúre, pretože som presvedčený, že viac môžem ešte urobiť pre Slovensko ako výkonný politik. Týmto vám oficiálne oznamujem, že som sa rozhodol kandidovať na post prezidenta Slovenskej republiky. Pellegrini takisto nepozná ústavu, lebo predseda parlamentu nemôže kandidovať. Má pocit, že nejako prepláva do prezidentského úradu a ja mám strach, že nás opäť zradí. Je našou povinnosťou svojmu susedovi pomôcť. Tiež by sme sa obracali na svojich susedov a priateľov, aby nám pomohli aj v oblasti vyzbrojenia našej armády alebo dodania zbraní. A asi by sme ťažko pozerali na to, ak by nám niekto odkázal: prepáčte Slováci, nič vám nepošleme. Prečo Pellegrini nepomáha ľuďom? Neustále robí len tlačovky a predvádza sa v televízii. Samozrejme, že je jasné, že agresorom je Rusko a jednoducho vojensky zabralo územie inej krajiny, čo Slovensko nikdy nemôže akceptovať, ani to nemôže nikdy uznať, územia, ktoré sú zabrané vojenskou silou. To, že je Pellegrini liberálny a pre mňa je v podstate na úrovni Korčoka s mnohými názormi, tak to hádam vidí každý. Jeden je za vojnu na Ukrajine, oni sú kandidáti vojny, ja som kandidát mieru. Obidvaja sú za podporovanie migrácie, ja som proti. Obidvaja sú za šírenie LGBTI ideológie, dokonca aj pedofilie. Obidvaja sú za očkovanie. Obidvaja sú za pomoc vojenskú. Štefan Harabín napríklad do vás povedal, že klamete ako posledný primitív. S ním si viete predstaviť spoluprácu, keď to bude nutné? Viete, ja hádam to, nebudem ani komentovať to, čo zase ten človek predvádza. Nemyslím, že momentálne pán sudca mne stojí za to, aby som vôbec komentoval jeho výrok. Som nasratý, rozumiete? Som nasratý. Ja som nešiel do vlády preto, aby Pellegrini 3 mesiace bol alibista a stal sa prezidentom. Treba ešte robiť. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. Ja nebudem niekoho urážať, že má inú orientáciu, ale proste nech povie, že má inú orientáciu, nech sa nepretvaruje, nech sa netvári ako neviem čo a nech nám nemoce babky po Slovensku. S svojimi priateľmi alebo blízkymi homosexuálmi? Ja neviem, ja sa ich na to nepýtam a pokiaľ sa tým neprezentujú, tak nevždy to aj môžem vedieť. Ale určite nemám nič proti. Typický príklad nebinárneho politika je určite Peter Pellegrini, nevie, čo je z hľadiska politiky. Či je lavičiar, pravičiar, hrá to na všetky strany, ale myslím si, že hlas dopadne podobne ako Procházka. Prezident musí mať určité hodnoty a pre mňa ich pán Pellegrini a pre môjho voliča nezastáva.